Dobrý deň, vítam vás opäť pri ďalšom podcaste 24, podcast televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Stríško, som redaktor hlavného spravodajstva a dnešnou témou je opäť vojnový konflikt na Ukrajine a k nemu som si privolal jedného naozaj z veľmi zaujímavých ľudí, človeka, ktorého som pred pár rokmi spoznal a som veľmi hrdý na to, že ťa Gabriel Trojčak poznám. Si bývalý vojak, príslušník špeciálnych vojenských jednotiek na Slovensku. Pôsobil si v armáde 25 rokov, z toho dlhý čas v špeciálnom 5. pluku v Žiline. Takže som rád, že si prišiel. Ahoj. Ahoj. Budeme si tykať, ako som povedal, sa poznáme. Takže práve preto. A začal by som tom otázkou, Gabriel, kto momentálne, kto na Ukrajine bojuje pohľadom tvojich očí, pohľadom z profesionála, ktorý vie identifikovať vojakov na strane agresora, vojakov, ktorí bránia svoju vlast, to sú Ukrajinci, ale sú tam aj ďalší ozbrojení muži, takže kto na Ukrajine momentálne bojuje podľa teba? Tak na Ukrajine teraz bojuje ruská armáda proti ukrajinskej armáde a na strane Ukrajiny sú tam proste civilní obyvatelia, ktorí bránia svoju krajinu, na ktorí ostali tam a chcú brániť svoju krajinu. A plus môžu alebo sú už tam aj dobrovoľníci, ktorí prišli zo zahraničia. Začnem teda tým, že sú tam aj dobrovoľníci, ako si to sám teraz povedal. A to je tá jedna z tých častí, o ktorých sa budeme dnes baviť. Dobrovoľníci. Čo to znamená pre teba, keď ti povie človek, že na Ukrajine bojujú dobrovoľníci? Bojujú dobrovoľníci. Pre mňa ako laika to je, bojujú tam nejakí ľudia, ktorí dobrovoľne idú do takéhoto vojnového konfliktu. Majú u seba zbranie, sú vyzbrojení, možno sú aj nejakým spôsobom chránení, ale čo ty pod tým pojmom vnímaš a ako tomu rozumieš? Pod pojmom dobrovoľník ja vnímam aj samotné obyvateľstvo, ktoré pracuje, lebo robia to dobrovoľne, robia to na ochranu svojej krajiny, svojej vlasti. A ako som spomenul, že sú tam zahraniční dobrovoľníci, ktorí prišli zo zahraničia. Takisto ako na strane tých toho civilného obyvateľstva, tam môžu byť či obyčajní ľudia, ktorí majú svoje rôzne zamestnania, ale môžu tam byť aj na strane obyvateľstva aj bývalí vojaci, bývalí policajti, alebo bývalí nejakí, ktorí pracovali v bezpečnostných agentúrach. A v tých dobrovoľníkoch, ktorí prišli zo zahraničia, tak takisto môžu tam byť rôzni ľudia, ktorí majú skúsenosti buď z armády alebo z polície, alebo iba naozaj dobrovoľníci, ktorí nemajú žiadne skúsenosti s ovládaním zbrane a chcú ísť pomáhať Ukrajine a tým pádom prišli tam na ich územie. Keď sa budeme teraz momentálne zameriavať skôr na dobrovoľníkov, ktorí chcú a bránia svoju vlasť, ale aj cudzincov, ktorí zareagovali na výzvy ukrajinského prezidenta, aby prišli podporiť Ukrajincov, tak ako sa takýto človek môže zapojiť do tohoto vojnového konfliktu, keď napríklad v živote nedržal zbraň? Čo musia pre neho urobiť Ukrajinci a čo musí urobiť ten človek, keď už tam ide, aby nebol, tak povediac, na obťaž tej samotnej ukrajinskej armády? No to je ťažké. Nemusí to všade prebiehať rovnako. Hej. Ideálne je, ak či príde dobrovoľník zo zahraničia, alebo je to samotný občan a prejde, kým dostane zbraň a ide bojovať, prejde aspoň nejakým takým výcvikom. To znamená aspoň základ bezpečná manipulácia so zbraňou. To znamená, aby pri tých bojových činnostiach neohrozoval sám seba alebo svojich kolegov alebo spolubojovníkov, ktorý tam má, ale aby naozaj bol platnou súčasťou danej jednotky, kde bude zaradený a aby čo najlepšie
si splnil kvázi svoju úlohu alebo to, čo proste sa od neho očakáva, alebo čo on sám by tam chcel vykonať. A teraz to postavím do takého príkladu. Ja som teda obyčajný muž, chlap, ktorý teda chce zareagovať a odísť do bojového konfliktu na Ukrajinu. Nedržal som v živote zbraň v rukách a ty hovoríš, mal by som zvládnuť aspoň základné bezpečné manipulovanie so zbraňou. Kde sa to môžem naučiť? Ty, keď si odišiel z armády, tak pôsobíš v súkromnej zložke. Ty si človek, ešte aby som ťa doplnil, ktorý trénuje, ktorý cvičí nielen súčasných aj aktívnych vojakov, nielen príslušníkov rôznych bezpečnostných zložiek, či na Slovensku, ale aj zo zahraničia chodia k tebe, si inštruktorom, si špecialista, vycvičený armádou. Takže ako ja mám k tomu prísť a čo to teda znamená pre mňa, teda, keď som tú zbraň treba v živote nedržal v ruke? No, v prvom rade, ako som povedal, bezpečná manipulácia, vedieť si, ak dostanem nejakú zbraň, ako si ju mám bezpečne skontrolovať. Áno. V ďalšom rade, ako si ju mám nabiť, áno, a aspoň základy tej manipulácie, to znamená postoj, držanie, základy strelby, základy riešenia aspoň určitých krízových situácií, to je, aby som vedel neplánovane prebiť, po prípade, aby som vedel takticky si vymeniť zásobníky, to znamená taktické prebitie. A ak by tam bolo aj, záleží koľko je tam času, aj určité taktické činnosti, to znamená, že práca v týme, ako sa pohybovať kvázi, keď pracujú vonku na ulici, ako sa pohybovať vo vnútri, v objektoch, či v rôznych budovách, halách a tak ďalej. A tým pádom, ak by bol čas a tak ďalej, naučiť obsluhovať aj ďalšie zbraňové systémy, to znamená nielen tú samotnú točnú pušku alebo samopal ľudovo povedané, ktorý môže mať v ruke, ale môže dostať možno nejaký raketomet, to znamená rôzne typy protitankových zbraní, alebo nejaký gulomet, alebo rôzne typy granátov, ktoré by mohol použiť. A aby ich vedel použiť správne, aby ich vedel použiť kvázi účinne. A vo vojnovom konflikte sa toto všetko dá urobiť veľmi rýchlo? Dá sa ten dobrovoľník naozaj naučiť tieto základné veci, ktoré ty si dosť obširne teraz popísal, tak, aby mohol byť nasadený okamžite? Alebo to trvá nejaký týždeň, možno nejaké dni a stále je to užitočné pre tú krajinu, ktorá potrebuje takéhoto dobrovoľníka? Dá sa to tak rýchlo spraviť z takého nevojaka, z človeka, ktorý je laik, absolútne? Dá sa to, ale všetko závisí od daných schopností daného jednotlivca a do určitej miery, aby ovládal aspoň niektoré časti a do určitej miery určitú percentuálnu ako úspešnosť využitia týchto vecí. Dá sa to urobiť aj za niekoľko dní alebo za niekoľko týždňov. Je to veľmi náročné. Nezvládne to naozaj každý, tak ako nie každý má nielen fyzické, psychické, ale aj vlohy na to, aby to mohol robiť, aby to išiel robiť. Takže je to individuálne. Určite každý jeden človek, ktorý je tam, či má vlohy alebo nemá vlohy, je prínosom pre tú danú krajinu, pre ktorú to ide robiť. Takže ani jeden z tých ľudí, ktorí sú tam, nie je tam ako zbytočný alebo naviac. Lebo môže mať iné vlastnosti. Presne, môže mať iné vlastnosti, ktoré môžeme doplniť v inej časti. To znamená, ak je veľmi dobrý v spojovacích alebo v niektorých týchto alebo komunikačných veciach, môže pracovať na iných veciach, ak má dobré zručnosti, že má nejaké zázemie alebo minulosť z lekárskeho prostredia alebo zo zdravotného prostredia, ako ošetrovateľ, dokonca ako zásobovač, to znamená, že vie zásobovať a proste pracovať s niektorými vecami. Takže každý jeden človek je prínosom a
je potrebný v takejto krajine. Ono to hovorí sa aj, a poviem to aj o tebe, ak dovolíš, o ľuďoch, ktorí sa venujú takémuto povolaniu a vstupujú napríklad aj do armády a potom neskôr aj pracujú, aj keď odídu z toho armádneho oficiálneho prostredia do súkromného a cvičia, tak sa im hovorí, že sú to takí romantici. Nie, že tým, že nosia rúže a tak, ale majú tú svoju prácu ako poslanie, veria tomu, čo robia a považujú za dôležité. Ako sa má postaviť k tomu taký človek, ktorý chce byť dobrovoľník, má túto romantiku pred sebou, že ide chrániť, chce pomáhať, ale príde do toho prostredia a vidí tam naozaj tú ťažkú situáciu, strelby, výbuchy, granáty, sirény, psychicky nemusí to zvládnuť. Je dôležité, aby sa ten človek zamyslel aj nad touto stránkou, či to dokáže, lebo byť dobrovoľníkom, tá myšlienka môže byť fajn, ale potom potrebuje aj tú ďalšiu výbavu, tak? Veľmi dôležitá je mentálna výbava toho daného človeka. Hej? Ak tam už proste príde a ak už predtým nad tým rozmýšľal, hej, že čo všetko sa môže stať, áno, a je s tým stotožnený a je tam a už proste už je priamo na placi alebo priamo v súčasti toho tejto vojny, a kde je počuť každodenné nielen sirény, výstrely, výbuchy a tak ďalej. Zo začiatku to na toho človeka vplýva tak, že to veľmi vysoké napätie a tak ďalej, ale potom si ten človek časom, a znova záleží individuálne, nie že na to zvykne, ale už to začne vnímať tak, že nevzbudzuje to v ňom až také vysoké adrenalinové napätie, ako v tých začiatkoch. Hej? Ale ako hovorím, je to individuálne. Každý má iné, nielen fyzické, ale aj psychické, mentálne schopnosti, takisto aj zručnosti a tak ďalej. Hej. A hovorí ukrajinský prezident, keď hovorí, poďte nám pomôcť, prídite bojovať, prídite nás podporiť, a hovorí aj o takýchto dobrovoľníkoch, tak hovorí aj o tom, že takýto človek tam môže prísť a môže sa stať, že nedokáže vystreliť, ale počíta s tým, že bude napomocný a napríklad, že aj prekoná ten, dajme tomu, prvotný ten šok z toho prekvapenia, i keď ten je človek odhodlaný. Hovorí aj o takýchto ľuďoch? Áno, samozrejme. O všetkých ľuďoch, ako som povedal, každý jeden určite nájde uplatnenie, nielen kvázi ako na tej, ako bojovník prvej línii, ale či sú to nejaké tylové alebo zabezpečovacie, to znamená, že vie pomáhať tým bojovníkom v rôznych činnostiach, a v neposlednom rade treba sa aj starať, či je to zo zdravotného hľadiska alebo kvázi proviantu, kuchári a tak ďalej. Hej, je to každý, naozaj každý jeden človek a každý jeden je potrebný a nie je tam nikto zbytočný. A teraz poďme k tomu už zložitejšiemu. A to sú ľudia, ktorí, a dúfam, že mi to aj potvrdíš, a keď nechceš na to odpovedať, nemusíš, ale ktorí prešli aj tvojimi rukami, ktorí pôsobia z profesionálneho hľadiska v rôznych bojových konfliktoch v rámci celého sveta, alebo aj pôsobili tzv. Žoldnieri. Kto sú to žoldnieri? Keď momentálne sme sa prešli tou prvou časťou toho rozhovoru, že máme za sebou už teda dobrovoľníkov, ľudí, ktorí sú odhodlaní, nie pre peniaze, ale zo svojho presvedčenia a zo svojej ľudskej potreby ísť pomáhať. Tak sa vráťme teraz k tomu žoldnieri. To sú už ľudia, ktorých cvičíš aj ty a ktorí majú iný pohľad na takýto vojnový konflikt. Pre nich to môže byť príležitosť. Žoldnieri je to také ľudové slovo, aj ako sa odborne hovorí, kontraktorom. A áno, je veľa, hlavne bývalých vojenských príslušníkov alebo policajných príslušníkov, je veľa takýchto ľudí, ktorí pracujú po celom svete a rôznych, nielen krajinách, ale aj v rôznych odvetiach. Samozrejme, že sú a dostávajú príležitosť a ponuky ísť pracovať na Ukrajinu. Veľmi cenení sú tí, ktorí sú z bývalých špeciálnych jednotiek. To znamená, že majú vysoké zručnosti a vysokú psychickú odolnosť na prácu v takomto prostredí.
ovládajú široké škálu zbraní, to znamená nielen tú samotnú útočnú pušku, ale ako som povedal, rôzne raketomety, gulomety, granátomety, plus poznajú a vedia taktické činnosti, pohyb v meste, pohyb v budovách, pohyb v otvorenom priestore. Dokonca niektorí sú veľmi špecializovaní, ktorí sú kvázi medici, že majú za sebou rôzne kurzy a tak ďalej, akože pracovali. A tí sú asi najvzácnejší ľudia, ktorí sú ako z časti kontraktorov. Tí sú zvyčajne aj veľmi dobre platení. A najžiadanejší, to znamená, že medik v určitom stupni, áno, aby proste vedel nielen bojovať, ale aj zachraňovať v tej kvázi krízovej zóne. Hej, takže títo sú proste naj... Áno. Potom môžu byť ľudia, kontraktori, ktorí sú civili, ale majú urobené rôzne kurzy, a ktoré spĺňajú určité kritériá certifikácie. A takisto, ak vedia preukázať svoju odbornosť a tak ďalej, môžu sa dostať takisto kvázi do tých firiem, ktoré im zabezpečia, a môžu sa dostať do danej krajiny. Takže vlastne to funguje ako pracovná agentúra. To je jedna časť, keď sa bavíme o týchto kontraktoroch. Pracovná agentúra, bezpečnostná zložka, služba, ktorá je napojená na konkrétny ten možno štátny aparát, ministerstvo obrany, trebárs, alebo tak, konkrétnej krajiny, alebo cez ministerstvo zahraničných vecí, alebo respektíve inými kontaktmi, a tá najíma týchto kontraktorov a oni sa navzájom poznajú. Majú títo kontraktory, o ktorých ty hovoríš, v podstate vedia o sebe v rámci celého sveta, vedia sa teraz zosumarizovať a byť na tej Ukrajine? Áno. To je komunita, ktorá je proste stále so sebou, ktorá stále spolu. Aj keď spolu nepracujú, tak a predtým spolupracovali a majú dobré vzťahy, tak stále dodržiavajú tú komunikáciu, to znamená, že sú spojení. A ak je nejaká taká príležitosť, že kvázi, ako sa hovorí, že dobrý job, tak posúvajú si tie príležitosti ďalej a ďalej. Ja som sám videl ponuku priamo prácu na Ukrajine s vysokým finančným ohodnotením, a hlavne to bolo proste určené pre bývalých príslušníkov špeciálnych síl. Dostal si takú ponuku ty konkrétne? Videl som tú ponuku. Dobre, ty si človek, ktorý takýchto ľudí cvičíš. Išli na Ukrajinu ľudia, ktorí prešli tvojimi rukami, s ktorými si v kontakte, ktorí pochádzajú z tohto špeciálneho vojenského prostredia. Sú to bývalí výsadkári, sú to bývalí príslušníci britských alebo amerických bojových jednotiek? Áno, aj. Hovoríš to tak, nechceš prezradiť, predpokladám. Určite sú tam niektorí, áno, alebo viem, že sú tam. Takže... Akú majú úlohu presne? A na ktorej strane sú? Na tej strane agresora alebo na strane napadnutej krajiny? Takže sú na strane Ukrajiny. A akú majú úlohu presne? Bojovať. Bojovať. To je široký pojem. Strieľať určite majú nejaké špeciálne úlohy. Oni majú za úlohu schrániť napríklad úloha, prezidenta. Ktorý každý tam má, to sa proste nerozpráva. To si proste oni, to je interná záležitosť, to si oni proste pracujú a to, o tom sa proste nerozpráva. Spomínal si, že si videl aj vysoký honorár. Kontraktor pracuje na zmluvu. To znamená, jeho práca je hodnotená na základe nejakého systému. Keď si zoberieme teraz momentálne Ukrajinu a týchto vysoko špecializovaných vojakov súkromného sektoru, bývalých príslušníkov, o akých honorároch sa môžeme baviť? Ja viem, že to teraz znie trošku s tým, že v plnej miere si uvedomuje konflikt na Ukrajine, ale bavili sme sa o dobrovoľníkov a prešli sme na tých kontraktorov a spomenul si, tak o akých peniazoch sa tam môže baviť takýto kontraktor? Je to ohodnotenie, ako som hovoril, zručnosti a odbornosti. Ako som hovoril, tí medici sú najviac cenení. A
to, čo som videl ja, bolo tam od 1000 eur až po 2000 eur na deň. Deň. Od okamihu, ako prebukol konflikt na Ukrajine, tak z ruskej strany, aj z ukrajinskej strany, teda hlavne z ukrajinskej strany, prichádzali informácie, že Rusko má najaté, teda, alebo teda ľudia, možno ruskí oligarchovia, alebo súkromné osoby, ktoré sú veľmi solventné a majú nejaký spoločný cieľ ako agresor, tak že vyslali na Ukrajinu špeciálne jednotky, špeciálne skupiny, ktoré mali za cieľ zničiť alebo zlikvidovať ukrajinského prezidenta, a neboli to oficiálni vojaci. O kom tieto informácie hovorili? Hovorilo sa o Wagnerovcov, o Kadyrovcov, o Čečencoch. Sú to tí kontraktori, o ktorých sa bavíme? Ja si myslím, že každá krajina alebo v každej krajine sú nejaké bezpečnostné agentúry, ktoré pracujú a v prípade nejakých konfliktov ich môže proste využívať daná vláda. Dokážu splniť akýkoľvek cieľ? Tí daní kontraktori? Títo kontraktori. Áno, určite. Čo to znamená, že sú presní, že vedia urobiť, vedia vyhľadať, používajú spravodajské informácie? Do takýchto naozaj agentúr sa nedostane hocikto, áno. Tam, ako povedal, že proste sú neustále v kontakte tí ľudia, to znamená, že sa poznajú, dostávajú odporúčania, za ďalšie určite sú odskúšaní na rôznych iných konfliktoch, veď celý svet proste je nepokojný a sú rôzne, sú rôzne konflikty, to znamená, že tí ľudia sú otestovaní, hej. Nedostali sa tam iba tak, že si dali prihlášku niekde a tak ja budem toto tu robiť. Áno, vedia, okolo to ide. Sú to naozaj bývalí príslušníci naozaj elitných, špeciálnych jednotiek. Áno. Takže keď sa povie, že dokážu všetko, tak dokážu všetko. A napriek tomu sa im nedarilo zajať ukrajinského prezidenta, ako zhovorili tie informácie, že Wagnerovci to mali za úlohu, takže predpokladám, že aj ukrajinská armáda dokáže veľmi efektívne a profesionálne chrániť aj svoju vládu, ktorá momentálne čelí tejto agresii. Aké sú pravidla, keď príde na do vojnového konfliktu kontraktor, čiže platený súkromný vojak, v tomto vojnom konflikte? Môže strieľať po civilistoch, môže strieľať zatknúť ľudí, môže brať rukojemníkov, platia na ňoho rovnaké pravidlá ako na príslušníka regulárnej, oficiálnej národnej armády, alebo... No, streľba na civilistov je to... To nie je dovolené nikde. Hej. Či môže, nemôže, všetko je to, oni môžu dostať možno nejakú úlohu, áno, ale je to na danom človeku, že čo bude, či bude strieľať do neozbrojených ľudí, to si neviem predstaviť, áno, ale každá skupina možno dostane inú úlohu. A všetci sa buď podľa toho riadia, môže sa stať, že nevydržia psychicky ten nátlak a tak ďalej, alebo a urobia niečo, čo proste je v rozpore s právom. Ano? A taký človek by nemal proste už ďalej pokračovať v tomto a mal by byť postihnutý. Cez teba, budem znova prizvukovať, cez teba takýto kontraktory prešli, budúci kontraktory cez teba prejdú ešte. Napriek tomu, mal si už nejakých takýchto ľudí, s ktorými si prerušil akékoľvek profesionálne kontakty, práve preto, že si vedel, že už nie sú natoľko odolní, natoľko profesionálni, že by mohli v takomto boji, dajme tomu, úplne sa správať nejaké spôsob nekontrolovateľne, a v tej komunite vašej sa to potom rozkriklo a s tými ľuďmi prestali aj tie bezpečnostné alebo tie náborové agentúry pracovať?
Nie, ako na to, aby som trénoval nejakého takého človeka, tak áno, musím ho spoznať. Tie tréningy prebiehajú tak, že tá záťaž postupne sa zvyšuje a ako náhle je tam iba náznak nejakého nie psychickej odolnosti alebo psychickej labilnosti, okamžite je ten výcvik prerušený z našej strany voči jemu a je proste vyradený z toho výcviku. Ty si prešiel aj kurzami aj v Izraeli, ak sa nemýlim, ak som správne, aj s britskými príslušníkmi špeciálnych jednotiek si absolvoval kurzy. Nie v Izraeli, ale s izraelskými. S izraelskými, áno. Ani tam sa nestalo, že by si zaregistroval takýchto vojakov, ktorí sa najímajú na tieto konflikty a že by si nedal za nich ruku do ohňa, ako sa povie? To nie, to vôbec. Práve, že to boli vysokí profesionáli. Poďme k tomu k domobrane. Domobrana. Ako máme rozumieť tomuto pojmu? Dom obrana na Ukrajine vo vojnovom konflikte? No to môžu byť tí dobrovoľníci, ktorí sú priamo obyvatelia tej danej krajiny, hej, ktorí ostali chrániť tam nielen svoju krajinu, ale aj svoje mesto, svoje domovy. A čítame, vidíme každý deň na tomto, že ženy s deťmi odchádzajú preč a muži, chlapi, ešte aj niektorí aj chlapci ostávajú doma a sú pripravení chrániť tú svoju krajinu. Oni sa potom rozdeľujú do určitých celkov a tak ďalej a celé to proste je domobrana, alebo chráňa kvázi svoje domovy. A takisto sú to obyčajní ľudia, ale znova tam môžu byť bývalí príslušníci armády alebo polície. Alebo aj typo 60-ky, ako to určila armáda, ktorá momentálne... Záleží, aké kritériá si oni proste postavia. Tam môžu si dať buď štát určí nejaké kritériá, alebo určí, dajú to na nejakej samospráve, na meste, alebo niekde. Alebo určia svojich veliteľov, kto proste bude riadiť určitú skupinu a on si určí svoje, dá si svoje kritériá. Keď už sme si povedali tú plejadu rôznych skupín, aktérov a príslušníkov tohto vojnového konfliktu, dôležité je, aby sa aj oni medzi sebou rozoznali, rozpoznali. Ukrajinská armáda má žlté pásky, Rusi používajú biele označenie. Aké používajú označenie napríklad kontraktory, ktorí tam majú konkrétne zadané špeciálne úlohy, to sú tí špeciálni, vycvičení, bývalí príslušníci vojenských špeciálnych jednotiek. Ako sa označuje potom tá domobrana? Kedy vieme, že to je človek, na koho nechcete strieľať, na koho môžete strieľať, keď sa bavíme v tomto kontexte. Je to na tej dohode alebo sú na to pravidla? Čo som videl ja označenia v médiách, tak ako Rusi alebo ruskí vojaci boli označení tou bielou páskou, ukrajinskí vojaci žltou a takisto aj civili domobrana, áno, sú označení tou žltou páskou. Tam úplne proste spadá aj tí kontraktori. Drtie väčšine tí kontraktori majú také isté možno uniformy, maskáče alebo odev, aj vesty, ktoré je nerozoznateľné od ukrajinských špeciálnych jednotiek. Hej. Ale presne určiť, kto to bol podľa nejakej fotky, podľa nejakého videa, či to boli ukrajinské špeciálne jednotky, alebo to bol zahraničný kontraktor, je to ťažko určiť. Áno? Ak nie ste priamo na nejakom mieste a neviete, alebo niekto vám nepovedal, že on pochádza zo zahraničia. Aspoň ja o tom nemám nejaké informácie, že by nejakí zahraniční títo boli označovaní inak.
Na druhej strane by to spôsobilo veľký chaos v tom označení. Veľa značiek tých, na bojsku. Áno, a teraz v tom strese rýchlo rozlíšiť, či je to vlastný alebo cudzí, tak je, môže nastať problém. Vždy ma zaujíma samozrejme aj tá, okrem tých civilistov, ale aj novinári, ktorí pôsobia vo vojnovom konflikte momentálne na Ukrajine. Mám niekoľko mojich kamarátov z iných redakcií, z českej CNN Prima News, sú tam dva štáby, alebo dva konkrétne v tých bojových dotykových zónach, by som to až tak nazval. Napriek tomu sa stane, že na nich strieľajú vojaci, konkrétne nedávno, 2-3 dní dozadu to bolo. Novinári sú označení taktiež. Majú neprestrelné vesty, majú balistické helmy, majú ich nafarbené na tmavomodré alebo bledomodré, iné farby. Sú označení pres a napriek tomu na nich vojaci strieľajú. Ako ty, keby si v takomto konflikte rozozná, že to je človek, ktorý je teda v balistickej ochrane, ale má úplne inú farbu, je označený, ako vie, že je to novinár a prečo na ňo potom strieľajú niektorí vojaci? Ak sú to nejaké farby tmavej, tmavomodrá, čierna, to znamená prilba, vesta. Veľa záberov som videl, že tí novinári mali prilby, ale na prilbe nebol žiadny nápis. Áno, to znamená, že pracuje pre médiá, áno, alebo na vestách neboli žiadne. Ak vás protivník, vojak vidí niekde, stojí v meste a vidí niekoľko, možno desiatok, 100 metrov od seba niekto, ktorých ich natáča kamerou, áno, môže tá prilba, tá vesta splývať s tým pozadím a on nevie vtedy možno rozoznať, že či je to zahraničný nejaký protivník, ktorý si natáča ich nejaké pozície a tak ďalej, alebo je to novinár. Takže na jednej strane môže to byť aj to, že si ich zmýlili s protivníkom. Za ďalšie to môže byť, keď si pozrieme, akí mladí vojaci sú na tej ruskej strane. Je to veľmi veľká psychická záťaž pre tých vojakov. Plus tam vidíte, koľko je obetí a tak ďalej. Proste je to, sú pod veľkým psychickým tlakom. Nemusí to zvládnuť psychicky a môže sa kvázi takto snaží pomstiť alebo proste riešiť ten svoj daný problém. Ano. Takže tí novinári tam majú veľmi ťažkú prácu. Nie sú o nič menšie hrdinové pre mňa ako tí, ktorí tam idú proste dobrovoľne bojovať. Len hovorím, aby boli viditeľne označené. To znamená, ja by som osobne, ak by som ja mal ísť ako kvázi robiť novinára do takejto oblasti, by som si dal modrú prilbu, ale takej svetlejšej modrej farby. Po prípade by som tam aj napísal nápis, vesta takisto, aby bola s veľkým nápisom, že pracujem pre médiá a tak ďalej. Lebo aj čo som videl tie rôzne zábery, či je to na jednej alebo na druhej strane, tak aj tí vojaci mali aj prilby označené, či je to žltou, bielou a či to bolo dookola alebo to bolo iba z vrchu. Takže ten, ak je na čiernej prilbe nápis pres, on to môže splývať, že je to kvázi ruský vojak. Presne a môže po ňom začať strieľať. Mm-hmm. Žltá farba na veľkú ďalku môže splynúť a možno niekomu sa bude zdať, že je to hej, bielina, že to bude proste žlté. Je to veľmi zložitá situácia. A ako proste som povedal, radšej využiť svetlé farby, aby som bol videný, aby oni nevedeli, že áno, ja nie som nejaký záškodník a tak ďalej, že im chcem ubližiť, ale ja som proste ten novinár. Tí vojaci aspoň dúfam, alebo mali by byť poučení, na koho môžu strieľať, na koho nemôžu. Áno, takže a myslím si, že nikto nechce ubližiť nevinným proste ľuďom. Takisto to alebo platia. By nemal chcieť. A takisto to platia aj o autách.
Samozrejme, samozrejme. Mm-hmm. Lebo keď počúvame stále, že proste tí záškodníci sa tam presúvajú na civilných autách a každý sa bojí. Hej, je to vypätá situácia. A plus, keď sú tam ešte na, ako vojaci mladí ľudia, ktorí kvázi ešte kvázi nie sú ani dospelí skoro, tak je to veľmi veľká psychická záťaž na nich. Ty si profesionál, ktorý nedávno v jednom rozhovore uvedol, že sa udržiavaš stále v takej kondícii, nielen psychickej, ale aj fyzickej. Aj v pripravenosti so zbraňami narábaš každý deň. Aj teraz si sa vrátil zo strelnice, kde budeš aj zajtra, aj na pozajtra, aj každý deň a stále. Takisto si to povedal, že aj tí kontraktori, aj tí tvoji, v tej tvojej komunite, kde pôsobíš, tak tí ľudia, profesionáli sú vždy pripravení okamžite vycestovať, ak ich ten konflikt zaujme. Koho máš dnes na strelnici? Koho máš dnes medzi ľuďmi, ktorí prídu za tebou do tvojej akadémie taktickej a potrebujú sa naučiť ovládať zbraň? Trošku v tomto období narastol záujem o manipuláciu alebo o prácu so zbraňou. Takže z mojej strany som potešený a ja som rád. Hej. Ale znova, sú to ľudia, ktorí by som povedal, že sú zodpovední, že ak sa tá situácia zhorší v našej krajine, tak aby boli pripravení. To znamená, aby sa nezačali pripravovať až tedy, ako sme videli, keď sa budú už rozdávať zbrane. To znamená, že vidím tam veľkú zodpovednosť u týchto ľudí. Ano? Keď sú to Slováci a pripravujú sa kvázi na prácu a manipuláciu s tými zbraňami. Tak aj dneska aj mali sme, boli tam aj ukrajinskí, možno, viem, že žijú na Slovensku, bývajú na Slovensku, pracujú na Slovensku, ale takisto sa chcú pripraviť a ako som počul rozhovor, tak ten, bol to manželský pár, tak ten povedal, že ak by musel byť, že bude povolaný, že bude musieť tak, že aby bol pripravený. Aspoň to, čo mu umožňuje daný čas, daná situácia. Ano, takže či sú to Slováci, alebo už aj chodia naozaj ukrajinskí civili a už chodia sa vzdelávať a zvyšovať si svoju zručnosť so zbraňami. Ja som veľmi rád, Gábo, že si prišiel do tohto rozhovoru. Myslím, že si zodpovedal naozaj obširne na všetky tie dôležité a sú to dôležité otázky, o tom som presvedčený. Ďakujem ti veľmi pekne. Dúfam, že budeš mať na cvičisku veľa zákazníkov, ktorí prichádzajú iba preto, že chcú z potešenia sa naučiť niečo, čo je pre nich dôležité, čo môže byť pre nich zábavné. Momentálne je to aj dôležité aj pre týchto tvojich nových mužov, ktorých tam máš, ktorí sú odhodláni nastúpiť v prípade, že budú musieť odísť na Ukrajinu a chrániť svoju vlast, keďže si povedal sám, že pochádzajú z Ukrajiny. Takže ešte raz si ďakujem veľmi pekne. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom rozhovore, ktorý už bude trošku voľnejší. Dúfajme, že áno. Tak to bolo všetko. Ďakujem ešte raz, že ste nás vypočuli. Podcast 24 televízie JOJ pokračuje ďalšími zaujímavými témami. Takže zostaňte, sledujte jojkárske weby, dozviete sa naozaj dôležité informácie.